Tak samozřejmě pozitiva tam boli. Prvá tretina si myslím, že hráči sa tento rok nezlakli kanadského týmu, jak v minulosti. Boli sme, myslím si, že trošku lepšie pripravení aj takticky. Dlho sme sedeli nad hrou Kanaďanov. Myslím si, že všetko prebiehalo v poriadku, čo jedine mňa mrzí opäť tá stará bolesť, čo sa už prejavilo doma. 6 striel za celý zápas je naozaj veľmi málo. Potom k tomu prišli tie zbytočné vylúčenia. Samozrejme, že aj nejaká chybička sa tam potom už našla. Ale nebyť tej druhej tretiny 4-0, ktorú sme prehrali, myslím si, že tí chlapci naozaj odviedli maximum. Žiaľ, v tom útoku som čakal od niektorých útokov viac. Niektorí sa presadili viac, niektorí menej. Takže skôr lepšie dozadu ako dopredu, ale to sme už vedeli aj doma. Preto musíme sa rýchlo z toho, by som povedal, vyspať. Zajtra nás čakajú Američani, bude to obdobný zápas a potom samozrejme budeme rozmýšľať ďalej.